Patron in my cup. Yeah. You want it, come and get it, shorty. I don't give a fuck. What? See, it's Friday night, and I just got paid. Uh-huh. I done had a hard week. Now it's time to celebrate. Yeah. Tanečné vystúpenie Styles Academy otvorilo v útorok 12. marca slávnostný gala večer ankety Športovec roka mesta Pezinok za rok 2023. Hlavným organizátorom podujatia bolo mesto Pezinok. Preto sa v úvode prítomným v spoločenskej sále Dom kultúry prihovoril primátor Roman Máč. Na úvod mi dovolte, aby som poďakoval v prvom rade rodičom a trénerom za to, že talenty, ktoré chceli športovať v mladom veku, pri tom športe udržali, že ich rozvíjali a tréneri ich ďalej posúvali, až mnohí dosiahli ku hviezdám. Najúspešnejších pezinských športovcov za rok 2023 vyberala odborná porota. V kategórii juniori jednotlivci sa víťazmi stali. Na treťom mieste to bol stolný tenista Filip Naď. Druhé miesto patrilo orientačnému bežcovi Filipovi Jančíkovi. Víťazkou bola v tejto kategórii judistka Patricia Tománková. Keďže je momentálne na sústredení v Čechách, prihovorila sa aspoň prostredníctvom zvukovej správy. Chcem sa vám poďakovať za toto ocenenie, veľmi si to vážim, že sa môžem umiestniť na takomto prestížnom rebríčku a ešte na prvom mieste. A veľmi ma mrzí, že tam nemôžem byť, veľmi by som chcela si tú cenu prevziať osobne, ale neumožňuje mi to môj šport a moje zranenia, ale ešte raz vám veľmi ďakujem. V kategórii dospelí jednotlivci dvojice boli ocenení. Basketbalistka Tereza Sedláková, reprezentant Slovenskej republiky v ľadovom hokeji Adam Cedzo a karatista Patrik Lešinger. Víťazkou sa stala aktuálna členka reprezentácie Slovenska v plážovom volejbale Ľubica Šipošová. Veľmi si to vážim a je super, že nie len pri reprezentácii Slovenska reprezentujeme krajinu, ale že takéto ocenenie dostávame aj za to, že reprezentujeme naše mesto, moje rodné mesto. Spoznali sme aj najlepšie športové kolektívy v juniorskej kategórii. Na treťom mieste to bol Karate Kickbox klub Pezinok v zložení. Branislav Kryžan, Martin Horák, Michal Cehlárik a David Kučeriak. Druhé miesto obsadil klub spoločenských tancov Petan. Cenu si prevzali tanečníci Marko Kmeďka, Viktória Poláková, Igor Dobrodka, Vanessa Gútorová, Kristián Šimko, Diana Kvasková, Lukáš Novisedlák, Lívia Nováková, Dominik Myslík a Miriam Novisedláková spoločne s trénerom Samuelom Kmeďkom. Víťazom tejto kategórie sa stal prvý judoklub Pezinok. Tak konečne nás ocenili, lebo tie výsledky boli vždy. Ale ako klub, ako družstvo sme boli ocenení prvýkrát. Dorastenky vyhrali ligu. Mužov, čo vlastne boli ešte dorastenci, tí skončili na peknom 5. mieste. Ako v lige mužskej. Dorastenci boli tretí. Mali sme pekné úspechy. A družstva starší žiakov prvé miesto. Staršie žiačky boli druhé. Super. Ocenené boli aj športové kolektívy v kategórii dospelí. Na treťom mieste skončil športový klub Triatlon. Druhá priečka patrila Karate Kickbox klubu a víťazom sa stal seniorský kolektív športového volejbalového klubu, ktorý momentálne pôsobí v najvyššej ženskej extraligovej súťaži. Kde sú ostatné dievčatá? Asi trénujú, že? Musia zarezávať, lebo nás čaká ešte vrchol sezóny, takže nemohli prísť. Najobľúbenejšieho pezinského športovca vyberala aj široká verejnosť v internetovom hlasovaní. V jednotlivcoch dostal najviac hlasov bikrosový jazdec Denis Bednárik. Najobľúbenejším kolektívom je podľa hlasovania verejnosti športový volejbalový klub Pezinok. Určite je to poďakovanie všetkým, čo nás chodia pozbudzovať. Ja ďakujem aj týmto malým dievčatám, malým mladým dievčatám. Takisto je to robota trénerov, celého vedenia klubu, rodičov, ktorí podporujú klub a všetkých okolo. Novinkou tohto ročnej ankety bolo otvorenie Siene slávy športu v Pezinku, do ktorej sa ako prvý dostali úspešný basketbalový hráč, tréner a manažér Justín Sedlák a taktiež futbalista Štefan Slezák. Tak samozrejme, že to poteší. Som aj, kde som v kluboch pôsobil, tam som tiež nejak ocenený. No ale je to pre mňa také plus, že to je práve Pezinok. Životné športové etapy boli také dve. Jedna bola v Interi Bratislava a druhá bola v Pezinku.
Takže za tú interánsku som dostal ocenenie v rámci asociácie basketbalovej a za tú pezinskú som dostal tu v meste Pezinok ďalšie ocenenie, ktoré si veľmi vážim. Gala večer pripravilo mesto Pezinok s veľkou podporou partnerov a sponzorov, vďaka ktorým si ocenení športovci mohli odniesť pekné aj hodnotné ceny. Prítomní si užili aj skvelý športový večer, ktorý im spríjemnili aj vystúpenia futbalového freestylistu Jakuba Gáplovského, tanečnej skupiny Styles Academy a pezinskej speváčky Simi Grošmitovej. Viem, že potrebujem dýchať, nech v našom vzťahu priestor mám, žiadne obmedzenia, ktoré nám nedávajú význam. Máš, keď nám dáš, black and peace came to make it hotter. We beat the fire starter, bubbling up just like lava, heated like a sun.